Dievčatá, leto máme v plnom prúde a na trhoviskách a doma na záhradách máme množstvo chutnej a kvalitnej zeleniny, z ktorých si vieme rýchlo pripraviť jednoduchý šalát. Dnes vám chcem ukázať, ako tento šalát môžete ozvláštniť a spraviť ho možno trocha inak, ako ste bežne zvyknuté. Na to nám slúžia dressingy alebo šaláty, šalátové zálievky. A dnes si ukážeme základnú šalátovú zálievku alebo vinegretku, na ktorú ja bežne používam olivový olej, vinný ocot, medovú horčicu, soľ, korenie a šalotky. Pozrieme sa na to. V mojom prípade použijem záležičku šalotiek, ktoré nám dodajú príjemnú sladkosť celému dressingu, trocha medovej horčice a to rozmiešam s jedným dielom octu. Robím to odhadom, ale môžete si brať aj lyžicu, dajme to už s prvým odhadom. Použijem jeden diel octu a zhruba 3 a 4 diely olivového oleja. Tie rozmiešam v miske. Bude stačiť. Použijem šípku oleja, šípku soli a trochu korenia. Ešte raz zamiešam, prstom ochutnám, keď je v poriadku, tak budem použijem. Veľmi rád niekedy dávam aj nejaké sadidlo do zálievok, napríklad med. A to je vlastne základný dressing, ktorý použijem. V každom dressingu musí byť nejaký tuk a nejaký ocot alebo nejaká náhrada octu. Množstvo nápadov nájdete pod týmto videom dole v mojom blogu, množstvo kombinácií, ktoré sú v sezóne, ktoré sú v dispozícii a ktoré môžu vám chutiť. Vyberiete si, čo chcete, skúsite, ochutnáte. Dobrú chuť!